Čo sa týka raňajok, ja už mám niekoľko rokov krabičkovú stravu. Snídanie, sendvič s hermelínem. Napríklad, áno. Môžem si zvoliť balíčky, či mesité, bezmesité, keď mám náročné tréningy, že si dám s Rastom nejaké ťažké tréningy, tak si tam viem dať nejaký balík, že proteín plus a fakt príjmať to, čo potrebujem. Veľmi mi to vyhovuje. Pre mňa toto není, že by som chcel niekomu robiť reklamu, ja tým žijem už niekoľko rokov a v mojom kvázi lifestyle mi to veľmi vyhovuje takto fungovať. Takže idem si dať raňajočky. Máme 9:47, ten pracovný time mi začína niekde okolo 10:00, kedy sa začínam venovať mobilu. Dovtedy sa snažím na mobil vlastne ani nepozerať, ak mi niekto nevolá viackrát, tak kvázi nejak ani nezdvíham, lebo chcem sa to ráno fokusovať ešte na mňa, na rodinku, na to cvičenie a potom až sa venujem teda tomu biznisu ako takému. Na obed máme testoviny s rikotou a kapustou, potom tam máme na večeru taká soja, tofu, zemiačiky a potom tam je svačinka, ananásovo-mandarinkový mix s jogurtem. Takže raz, dva, tri, 4 jedlá, doplním to nejakým proteínom, doplním to nejakým banánom a pre mňa úplne vyhovujúce. Nemusím riešiť, kam pôjdem jesť, čo si dám, či to je zdravé, či to je nezdravé. Večeru nemusím riešiť si nakúpiť niečo na doma, takže iba to doplním nejakým proteínom alebo ovocím väčšinou.